Vo všeobecnosti bežný fanúšik môže skúsiť sa zapojiť do nejakého oficiálneho predaja, ktorý pri týchto zápasoch sa spúšťa pár dní pred zápasom a nie je garantované, že vôbec nejaké lístky pôjdu do predaja, aj keď teda väčšinou aspoň nejaké idú. Ja myslím, že najväčší jeden teda zápas, kde sme mali najviac ľudí, boli majstrovstvá Európy v roku 2016 vo Francúzsku a zápas Slovensko-Anglicko. Dá sa, nie je to len o tom samotnom sledovaní športu, ale proste tie fanzóny, fanúšikovia z celého sveta, ľudia známi, neznámi a celkovo taká tá športová atmosféra, že no, je, treba to zažiť. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Starida Premium klubu ešte dnes. Ahojte a vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Moje meno je Adam a dnes vítam v našom štúdiu Started Up Matia Očenáša, zakladateľa Football Tour. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My sme radi, že si prišiel k nám, lebo máme pred sebou zaujímavú tému. A tou témou je, že vy vo Football Tour zabezpečujete, vy ste vlastne cestu na kancelária, ako sme sa rozprávali pred malou chvíľkou, pred rozhovorom, ale vy zabezpečujete pre Slovákov a pre Slovenky zájazdy do zahraničia, ale aj kade tade doma, zážitky a teda chodíte s týmito ľuďmi po športových zážitkoch, či je to NHL, NFL, či sú to rôzne iné športové podujatia. Čo je taký unikát možno na Slovensku, lebo neviem, či máte konkurenciu, budeme sa o tom rozprávať, ale je to určite zaujímavé, že Slováci naozaj majú čas, priestor a peniaze chodiť cez nejakú cestovnú kanceláriu do NHL, pozrieť si zápas a potom sa vrátiť domov. Takže o tomto všetkom sa dnes budeme rozprávať, ale na trhu vy pôsobíte, že už 15 rokov, takže to nie je nič nové, 15 rokov späť, ako si spomínaš na tie začiatky, ako vás to vôbec napadlo, že teraz toto bude nejakým spôsobom na Slovensku rezonovať a bude to mať vôbec nejaký úspech? My sme Football Tour založili spolu s kamarátom z detstva, s Julom Turčekom a bez nejakých veľkých plánov, alebo teda bez biznis plánu, bez nejakej vízie, že skôr nám to tak organicky dávalo zmysel tým, že sami sme hrávali futbal, boli sme fanúšikmi najprv na Slovensku, kde sme chodili možno na Slovan. Postupne sme začali cestovať po Európe, pridávali sa tam k nám kamaráti, skôr kamaráti kamarátov, keďže nejak sme sa v tom začali orientovať a sami nás žiadali, že aby sme im pomohli s zabezpečením lístkov alebo celej tej cesty. A takto to trvalo pár rokov a neviem, jak to vzniklo. Ja som v tej dobe robil v Madride v spoločnosti, ktorá organizovala konferencie a aj zájazdy pre top európske firmy na športové podujatia, myslím, to boli 5-hviezdičkové hotely, VIP služby, takže veľmi, veľmi drahé, ale tam som mal taký nápad, že skúsiť toto ponúkať slovenským firmám v tej dostupnejších cenových kategóriách. Zároveň môj parťák Julo stále cestoval po tých zápasoch, bol veľký fanúšik AC Milana, Chelsea, takže bol často vonku. Takže nejak sme to dali dokopy. A napriek tomu plánu ponúkať to firmám, od začiatku v podstate sme zameraní na bežného fanúšika. Takže vlastne firmám ste to ako pôvodne ponúkali, takýto nejaký, že to boli, že čo to bolo pôvodne, že nejaký futbal, lebo sa to volá Football Tour, takže asi futbal bol prvý. Bolo to hlavne o futbale, ja myslím, že to bol len zámer ponúkať to firmám, my sme dali dokopy web tiež s nejakým kamošom a začali sme to tak veľmi na kolene nejako šíriť v okolí a s nejakými prvými PPCčkami, ale v podstate od začiatku sme marketovali na bežného fanúšika. A s tými firmami to ako fungovalo? Že firmy si objednali nejaký že spoločný zájazd, alebo to išli nejakí partneri, alebo to firmy dávali v rámci managementu, si išli na taký zápas AC Milana, alebo ako to prebiehalo? Firmy prišli postupne a v podstate stále bez nejakého aktívneho marketingu sa nám ozývajú a cestujú s nami naozaj od tých top najväčších slovenských firiem až po malé firmičky. A sú to buď akože manažéri, alebo ten taký vysoký manažment na úrovni majiteľov, alebo berú obchodných partnerov, alebo potom interne ako nejaký team building, alebo výlet v rámci firmy. Čiže sa ti už stalo, že šéf zobral svojich zamestnancov, pome ideme na Real Madrid, hej? Áno, takže inšpirácia pre všetkých šéfov, zamestnanci ocenia. Áno. Koľko máte športov aktuálne, respektíve aké športy máte v portfóliu a po čom je najväčší dopyt? Takže okrem futbalu, také hlavné ťahaky sú Formula 1, hlavne v posledných rokoch, a hokej. A okrem toho sa snažíme reflektovať alebo reagovať na dopyt od ľudí, čokoľvek si pýtajú. V zime je to posledné sezóny Vlhová,
teda zjazdové lyžovanie. Býval to kedysi Sagan, takže ľudia celkom následujú tie úspechy slovenských športovcov a cestujú za tým. Ja neviem, teraz robím napríklad biatlon, zase je sezóna, ak sú nejaké majstrovstvá sveta, v basketbale hrajú Slováci, alebo teda na majstrovstvách Európy asi skôr, tak robíme zájazd tam. Takže výslovne počúvame, čo si klienti pýtajú a to sa snažíme. Čiže vlastne nemáte zabrany voči žiadnemu športu, viete kvázi zabezpečiť úplne čokoľvek. Tak, tak. Mali sme také tendencie, že my sme si vymysleli zájazd, šport, destináciu a snažili sme sa ľudí presvedčiť, naučiť, že toto by dalo veľa zmysel, či už akože zaujímavým športovým eventom alebo nejaká destinácia, ktorá nám dávala zmysel, ale toto funguje výrazne horšie, ako keď klienti, ako keď ten dopyt príde zvonku a my reagujeme na to, čo ľudia chcú. Takže s tým už sme prestali ľudí učiť a snažiť sa ich niekam nasmerovať, skôr nejak počúvame, dávame pozor, že kam chcú ísť a to sa im snažíme uľahčiť. No a teraz, že tak ako pri klasickom cestovaní, tak môžem si ísť niekde do nejaké destinácie, kúpim si tam hotel, na vlastnú pesť idem, áno. Aká je najväčšia výhoda teda pre mňa neísť na nejaký zápas, takže si kúpim lístok, zabukujem hotel a som tam na tom zápase? Prečo by som mal ísť cez futbal túr? V čom je to taký najväčší rozdiel? Najväčšia pridaná hodnota je zabezpečenie alebo spoľahlivé zabezpečenie vstupenky na to podujatie, že ten zoznam zápasov, športov je veľmi široký, takže je to veľmi individuálne od športu, od destinácie, od typu zápasu, ale teda čo my garantujeme je, že tie objednané vstupenky budú dodané včas a v prípade aj akýchkoľvek problémov, straty lístku, nefunkčnosti, čokoľvek, máme našich ľudí na mieste a vieme tieto problémy riešiť. Takisto sme non-stop k dispozícii čokoľvek konzultovať a poradiť. Takže to je tá hlavná časť, je tá vstupenka. A ten zvyšok, teda ten samotný priebeh zájazdu, či už letenka, ubytovanie alebo nejaký program v tej destinácii, zasa vychádzame z dlhoročných skúseností, máme tam partnerstva, máme tie hotely overené, vieme vybrať hotel, ktorý aj logisticky je výhodný voči centru, voči štadiónu. Aj napríklad, čo sa týka leteckých spojení, zasa máme to už vychytané. Nič, čo by človek nezvládol, hlavne čo sa týka toho cestovania, ale zase je tam tá pridaná hodnota tej našej skúsenosti. Veľakrát aj lepších cien tým, že to robíme dlho vo veľkom. A v neposlednej rade tá prítomnosť delegáta, ktorý jednak zabezpečuje hladký priebeh toho zájazdu, takže rieši všetko organizačné, akýkoľvek problém by mohol nastať, tak je k dispozícii aj na nejaký doplnkový program. Snažíme sa v tom meste pozrieť si aspoň tie základné turistické nejaké atrakcie a pridať aj nejaké vychytávky, že nejaká lokálna kuchyňa, dobrý bar s fanúšikmi, s atmosférou pred zápasom. Takže vždy je tam nejaký človek, ktorý nás vedie vlastne tým celým procesom. Dá sa to kúpiť aj bez toho, že kúpim si len lístok a ostatné si vyrieším sa? Áno, veľa ľudí, alebo teda však tá hlavná pridaná hodnota je tá vstupenka a veľa ľudí si bere vstupenku, ostatné si riešia sami. Áno. A je to presne tak, že vlastne niekedy vy sa dostanete k lístkom takým, že už sú posledné a už sa na Slovensku ani nikde inde nedajú kúpiť, ale len presne vy ich máte? Áno, my a možno podobné agentúry cestovky. A zase je to veľmi individuálne od destinácie, takže neviem to nejak úplne zovšeobecniť, ale väčšina podujatí, kam cestujeme, sú vypredané a veľakrát vypredané medzi členov alebo vypredané takým štýlom, že bežný Slovák, fanúšik sa k tým lístkom nedostane. Zase máme za tie roky vybudované vzťahy a kontakty, kde sa k tým lístkom vieme dostať. Je to už sprostredkovanie, teda nie priamo od toho klubu, ale vieme sa dostať a teda garantovať, že ten človek sa na to podujatie dostane. Čo sú také zápasy, kedy aj vám, alebo teda destinácie zápasy, kedy vám naozaj trvá získať lístky a musíte bojovať za to, aby ste nejaké dostali? No, Anglicko je všeobecne tak komplikované celkom a hlavne tie top zápasy. Tam je taká tá veľká štyrka najväčších klubov. Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Manchester City možno teraz. Vo Španielsku potom Real Madrid, Barcelona naopak, teda známe El Clásico. A v podstate tieto hlavné derby v podstate v každej krajine sú veľmi ťažko dostupné. No a teraz to ma zaujíma, že ako funguje ten váš business plán, na čom je postavený? Že teraz si predstavme to El Clásico, Real versus Barcelona. Ako vyzerá ten proces, že vy viete teraz, že ten zápas je naplánovaný koľko dopredu, to je aj rok, alebo ako je naplánovaný dopredu nejaký zápas. Od toho momentu, kedy viete, že ten dátum je daný, v
vtedy začínate makať, aby ste zohnali tie listky, alebo ako celý tento proces funguje? Na príklade toho El Clasica si to môžeme možno tak rozobrať, že žrebuje sa sezóna v júni, v júli, takže my vieme v podstate na rok dopredu dva zápasy, jeden hrajú v Madride, jeden v Barcelone, takže máme dátumy, aj keď nie presné, že vieme, v ktorom víkende sa to bude hrať, tam sa to ešte môže meniť, či to bude sobota, nedeľa, teoreticky aj nejaký iný deň, takže kalkulujeme aj s týmto. Takže hneď po žrebe v podstate riešime nejaké letenky, hotely, aby sme tam mali dostatočné kapacity. Tie nejako odhadujeme na základe minulosti, na základe možno nejakej aktuálnej formy a zase nejaký naši odhad, koľko klientov, odkiaľ by sme tam vedeli poslať. Či už nejakí ľudia pôjdu z Viedne, nejaký z Budapešti, nejaký možno z iných letísk. Takže bukujeme letenky, bukujeme hotely a v podstate od toho žrebu komunikujeme so španielskými partnermi, ktorí majú prístup k tým vstupenkám. Vyjednávame ceny a zasa objednávame vopred. Tie vstupenky, alebo ten trh so vstupenkami je špecifický a vo mnohých aspektoch sa podobá na nejaký akciový trh, že naozaj tam funguje ponuka dopyt. Čiže vy reálne vyjednávate tú cenu s tými ľuďmi? Áno, no, vždy sa snažíme nejako vyjednať, porovnávame tých dodavateľov viacero a zasa, ak sa objednáva viac, zasa možno viac operovať cenou. Takže také vyjednávanie ako s akýmkoľvek dodávateľom. Akurát tá cena sa v čase mení, že ak sa bude Realu Madrid dariť, alebo bude postavenie Realu a Barcelony v tabulke, budú bojovať o titul, ten zápas bude atraktívny, vyhrotený, zasa cena pôjde vyššie. Naopak zraní sa, neviem, v minulosti to bolo o Messi a Ronaldovi, ak by sa zranil Ronaldo, alebo by nehral Messi, tak zrazu záujem opadne aj ten akože medzinárodný a tým pádom cena stúpenek ide dole. Takže tiež tie ceny v čase sa menia, takže je to taká celkom alchymia, aby sme to nekúpili príliš draho a mali to priestor s nejakou maržou predať a naopak. A v tom procese vy sa snažíte tie lístky kúpiť čím skôr, alebo čakáte, ako sa bude situácia vyvíjať? Asi závisí, že hej, niekedy tá cena sa nám môže zdať, že považujeme za vysokú od toho prvého momentu a nie sme ochotní ju kúpiť, očakávame, že pôjde dole. Takže čakáme s tým nákupom, ale akože častejšie to nakúpime vopred a potom predávame to, čo máme akože potvrdené. No a keby takýto žreb ja vidím ako fanúšik futbalu a idem si po vlastnej osi kupovať ten lístok, tak čo, že nedostanem sa k nemu? Alebo akým spôsobom je ten, že aký je ten rozdiel? Akože vo všeobecnosti bežný fanúšik môže skúsiť sa zapojiť do nejakého oficiálneho predaja, ktorý pri týchto zápasoch sa spúšťa pár dní pred zápasom a nie je garantované, že vôbec nejaké lístky pôjdu do predaja, aj keď teda väčšinou aspoň nejaké idú, ale to je, ja neviem, nech je to pár stoviek alebo možno aj pár tisíc lístkov sa do toho predaja spustí, ale na tie čakajú niekoľkonásobne viac, alebo 10 000 ľudí sú na tom portáli v čase toho predaja a je to potom, kto má šťastie, kto to dokáže kúpiť. Takže dá sa, ale napríklad pri tomto zápase, nechcem povedať, že takmer nemožné, ale len s veľkým šťastím si človek dokáže kúpiť. Čiže, dobre, to ma teraz zaujíma, lebo napríklad vy máte vybudované nejaké vzťahy už tými dodávateľmi lístkov. Ako sa taký vzťah vôbec vytvorí, že teraz napíše nejaká slovenská firma, čaute, my chceme od vás kúpiť lístky, a oni, že dobre, ďakujem, ale ako keby my tu máme ďalších 300 partnerov, ktorým predávame lístky. Ako ste si vôbec vybudovali takéto silné partnerstva priamo s tými, ako ich nazvem, dodávateľmi lístkov? Tak ako to celé... Je to za tie roky naozaj, že kontakt po kontakte, na tie zápasy sme začali s Julom v podstate chodiť my a naozaj sme to tam obiehali obrazne okolo štadióna a že pýtali osobne sa tam možno tie prvé roky naozaj na ulici, kto vie predať a reálne od tých možno členov alebo od nejakých priekupníkov, v podstate nejaký možno čierny trh. A postupne a samozrejme po tých prvých rokoch sme to posúvali ďalej, takže sme sa dostali aj k tým nejakým agentúram, ktoré to majú ako business model a funguje normálne akože obchodný vzťah, takže... Čiže ja ako bežný človek sa k takej agentúre nedostanem? Asi nie, veľmi ťažko. Uh-huh. Sú potom alternatívy, sú nejaké platformy medzinárodné, vstupenkové, kde ľudia medzi sebou si predávajú niečo na štýl bazošu. Zase má to určité rizika, že neviete, od koho to kupujete, či ten lístok viackrát nepredal. V princípe tie veľké platformy akože fungujú, aj keď tam je to zase s tým rizikom, že ak ten nejaký, to dodanie vstupenky sa neuskutoční z akéhokoľvek dôvodu, tak tá platforma síce garantuje refund peňazí, ale ten
ten teda negarantuje nám, že sa dostanete na ten štadión, že ak, ak ten, tú stupenku vám ten predajca nedodá, platforma vám síce garantuje refund, ale na, na ten zápas sa nedostanete. Keď sa bavíme o takom zápase ako El Clasico, tak máte nejaký limit, že koľko môžete kúpiť takých lístkov, alebo že koľko kúpujete tých lístkov, tak teraz agentúra mi niečo povie, už keď sa s ňou, už keď s ňou komunikujem konečne a dá mi nejakú zelenú, tak vy poviete, že koľko teraz? Máte nejakú historickú skúsenosť, že koľko viete predať, ale je tam nejaký limit, alebo sú to že stovky, koľko predávate takých, alebo tak, koľko kupujete takých lístkov? Aj napríklad pri tom El Clasicu máme tak každoročne od cca 200, okolo 200 klientov. Ono, celkovo tá škála pri tých pri tom našom business modeli, alebo v tomto segmente je limitovaná, že tie štádiony sú veľké, že sú, neviem, Barcelona aktuálne 50 000, Real Madrid 80 000, takže ten štádion je veľký, ale zase nafúknúť sa nedá. Ten dopyt prichádza z celého sveta a na nejaký takýto sekundárny predaj sa dostane tiež len časť tých lístkov. Takže a k časti sa vieme dostať, takže je, je to limitované, asi by sme vedeli tento počet navyšovať, ale nejak sme na tejto úrovni komfortní a nemáme ani nejakú ambíciu nejak to raz zvyšovať, že takto by sme to radi udržali a skôr zlepšovali a zefektívňovali to, to čo robíme teraz. Čo týka ešte toho business plánu, tak väčšiu časť tých tržieb vám tvorí vlastne, vám tvoria tie lístky, alebo čo je okolo toho teda, že ten hotel a doprava? Že aj tie zájazdy sú stále gro, to nás aj to viac baví, aj nám to dáva väčší zmysel, lebo naozaj sa hráme s tým programom alebo s tým celým zájazdom, vylepšujeme to nejakými drobnosťami a snažíme sa to čo najviac spríjemniť a aj urobiť zaujímavým pre toho klienta, aby to nebolo len o tom športe, ktorý je z toho víkendu pár hodín, ale všetky tie destinácie sú top zaujímavé miesta, kde sa dá spoznávať, zažívať dobré jedlo, kultúru a užívať si to mesto ako turistickú destináciu. Z pohľadu dopytu, ako to vidíš, že už viete tak dobre odhadnúť ten nákup lístkov napríklad, že stáva sa vám, že už teraz máte vyšší dopyt ako tú ponuku, alebo už sa vám stalo, že ste kúpili zbytočne veľa a potom čo s tým? Aj dnes sme neomylní, sme skôr opatrní, že najhoršia situácia je, že mať nákupené či už lístky alebo letenky, ktoré sa potom ťažko predávajú. Takže stáva sa, musíme potom znižovať cenu, vypredávať. Ideme v tom prípade veľakrát aj do mínusu, že proste nejak minimalizovať stratu. Áno, stáva sa, že zle odhadneme podujatie a dopyt nie, alebo narastie cena letenky výrazne, že sa do destinácie z našich končín ťažko dá dostať. Tým pádom nám ostávajú lístky, zase tie vieme nejako zobchodovať možno aj medzinárodne, ale sú zápasy, ktoré potom aj medzinárodne proste stratia ten nejaký šmrnc a zbavujeme sa ich ťažko. No by som chcel byť niekedy na vašej manažerskej rade, kde vlastne vy si neviete často stanoviť nejaké ako keby jasné, kvantifikovateľné ciele. No možno tie ciele viete, ale ako keby sa to strašne mení potom v čase, že to ukorigovať to celé, to musí stáť veľa energie a času. A je to, no. Však možno to je také špecifikum, že jednak s tými vstupenkami to je veľká alchymia a celkovo ako cestovný ruch je plný nepredvídateľných okolností. V našom prípade aj v tom zmysle, že tie podujatia sa vedia presúvať dátumy, čo je špecialita hlavne, neviem, v Španielsku dokážu aj 2 týždne pred konaním zápasu posunúť zápas, takže menia sa lety, ľudia nestihajú. V Anglicku sa stalo naposledy, myslím, že to bolo pri pohrebe alebo smrti kráľovnej, tak sa zrušilo celé kolo, takže máme preložiť celú ligu. Pravidelne sa prekladajú nejaké boxerské zápasy, zraní sa hlavný boxer, celé sa to preloží. Monze na Formule 1, alebo to bola Imola, teraz si nepamätám, na jar. Kvôli nejakým záplavám celé sa to preložilo, takže to sú také udalosti, ktoré sa predpovedať nedajú a celkom často sa u nás dejú, takže máme na to veľmi dobré poistenie na mieru, časť z tých nákladov vieme pokryť takto, ale veľakrát je to zase akože nejaké riziko nášho podnikania, že potom tieto nejaké náklady, škody znášame my, teda nie. Takže v prípade, že si kúpim nejaký lístok na nejaký zápas a 3 dní dopredu ho zrušia alebo sa niečo stane a ja už som možno na mieste, tak ako to riešite, takéto situácie? To je veľký rozdiel, že či klient si kúpuje samostatnú vstupenku, kde my mu tú vstupenku vieme refundovať, alebo teda vstupenka platí na nové podujatie, to veľmi závisí od organizátora, ale vo všeobecnosti, ak sa zmení dátum konania, tak ten refund je,
je možný, ale letenka, hotel a všetko ostatné, čo si ten klient riešil sám, na to my dosah nemáme. Výhodu zase majú tí ľudia, ktorí majú od nás celý zájazd, kde buď nájdeme náhradné riešenie, prebukujeme tie lety, kúpime nové, alebo teda dodáme tú službu v tých nových dátumoch, alebo podľa nejakej dohody ich odškodňujeme. A hlavne, čo je dôležité, riešime to celé za nich, že napríklad aj v prípade meškania letu, ľudia veľakrát sú stratení, volajú nám, že mám o 2 stupenku a posunuli nám let, nestíhame to, čo máme robiť. Versus, ak je to zájazd, riešime to za celú tú skupinu a v podstate prednostne sú tí ľudia vybavení a hlavne komfortne, teda nemusia oni nikomu volať. Áno. No a keďže fungujete na trhu už vyše 15 rokov, tak mňa zaujíma obdobie pandémie, vtedy ako keby zápasy ani nič nefungovalo, celý cestovný ruch úplne že padol na zem. Takže že, ako ste prežili pandemické časy, to ma určite zaujíma. A práve naopak, prežívate teraz tie zlaté časy, pretože keď sa pozriem na cestovné kancelárie a ich tržby, to teraz rastie, že fenomenálne to rastie, keď som si to porovnával. To sú miliónové nárasty, desiatky často miliónových, o desiatkách miliónoch nárastu sa bavíme. Takže tá pandémia, ako ste to prežili, čo ste robili v tom čase? Ja len ešte doplním možno tak pre kontext, že my sme v podstate od toho založenia tak kontinuálne organicky rásli, pár ľudí každým rokom pribúdalo až na nejaký tím, ja neviem, skoro 30 ľudí s nejakými externistami v tom roku 2020 a to sme naozaj boli na takom vrchole, tržby rásli každý mesiac a cítili sme sa nesmrteľní. A teda v tom marci 2020 v podstate všetko sa, alebo podujatia sa zrušili, cestovať sa nedalo. Takže z dvoch strán sme boli v pate. A my sme veľmi rýchlo zareagovali a v podstate sme zoškrtali náklady na úplné minimum, čo bol hlavne teda marketing. A postupne teda sme zrušili ten náš tím, teda postupne ľudia odchádzali ako sa nám darilo vôbec teda tú situáciu korigovať. Takže do pár mesiacov sme ostali 5-6. Čo si myslel, že koniec, že ideme to zavrieť, alebo ako, aký si mal tedy mindset? Že čo boli sme, akože bola to naozaj jedna z alternatív, že, asi, že alebo je možné, že to aj celé nedáme. Tam bol hlavne problém v tom, že my sme mali od klientov peniaze, alebo teda klienti mali naobjednávané zájazdy na mesiace vopred, ktoré my sme za tie peniaze mali nakúpené už nejaké služby v zahraničí. Tie peniaze sa nám nedarilo stiahnuť naspäť, tie boli niekde zaviazané, alebo teda boli mimo a my sme boli povinní, alebo teda klienti sa zase domáhali svojich peňazí. Takže prvé mesiace sme riešili hlavne toto, takže preto tí ľudia stále, alebo ten tím sa venoval hlavne tomuto, aby sme toto nejako vyriešili. Veľmi nám vtedy pomohla aj vtedajšia vláda, kedy sa uzakonila jednak teda pomoc vládna a zároveň ľudia museli akceptovať, že teda, že tie peniaze nemusíme vrácať hneď, ale bude tam nejaký čas. Zároveň sme dostali nejakú požičku, takže klientov sme vybavili touto vládnou pomocou a boli sme teda pripravení na všetko, ale dúfali sme, že teda nejak sa to nakopne. Nikto nečakal, že to bude, neviem, myslím, že 2 roky to bolo bez podujatí, alebo nejaký rok a pol. Ale povedali sme si, že s tými minimálnymi nákladmi budeme nejako prežívať, mali sme nejaké rezervy, budeme zatiaľ vylepšovať, čo sa dá. Tak sme naozaj rozložili tú firmu na drobné a snažili sa to pripravovať alebo zlepšovať veci, či už procesy, web, CRM-ko a tieto veci. A pripravovali sa na nejaký reštart, ktorý teda našťastie nastal pri tých majstrovstvách Európy. To bolo 21, takže vlastne nejaký rok a niečo po začiatku pandémie. Bavíme sa teda už po tej pandémii o takom naozaj reštarte, lebo mám taký pocit, že teraz začala nová éra toho cestovania a po zážitkoch každý teraz blázni. V podstate od toho roku 22 zase kontinuálne rastieme. 23 sme mali rekordný rok historický, takže prekonali sme aj ten 2019 a celkom výrazne. A hneď po tej korone sme to tak nejak prisudzovali nejakému odloženému dopytu, že tí ľudia 2 roky boli doma, necestovali, aj tie podujatia športové teda boli bez divákov alebo ťažko dostupné. Ale tento efekt
tak nejak predpokladáme, že už asi pominul, predsa len už tá korona je ďaleko za nami, ale nejak záujem neutíchá. Takže moja teória je, že možno nie len tou koronou, ale celkovo nastal nejaký taký posun nejakého spotrebiteľského správania hodnôt ľudí, kde asi tie zážitky a cestovanie, možno aj ten šport sa dostali na vyššie pozície, možno na úkor nejakej spotreby, neviem, vieme napríklad, že tie e-shopy alebo e-commerce celkovo je trošku dole. Takže preto to cestovanie asi celkom boomuje, my sa vezieme na tom a áno, takže výhľadky dobré. Ja si zároveň myslím, že toto není nejaký stav, s ktorým sa dá počítať nejako dlhodobo, že tiež si myslím, že sme v nejakom píku a aj ako dôsledok celej tej nejakej ekonomickej situácie, úrokových mier, hypoték a tak ďalej. Čakám nejaké ochladenie, ale čakám ochladenie záujmu už rok a nenastáva, tak uvidíme. No a keď si nás niekto teraz pozerá a hovorí si, že oni predávajú len lístky, že to nie je nič také zaujímavé, ale vy robíte, že za minulý rok ste urobili 12 miliónov na tom. Že to nie je nič také, že malé. Ako by si možno niekto povedal, tak predajú 200 lístkov na El Clásico. Aj, no, tých podujatí je veľa, akože každý víkend máme viacero skupín po celej Európe, hlavne teda futbal, ale aj kadičo iné. A tie vstupenky nie sú lacné, takže ono, tá tržba zohľadňuje aj to, že naozaj tie vstupenky sa na tie lepšie podujatia pohybujú v stovkách eur, niekedy aj vyššie stovky eur, takže lacná zábava to nie je. A okrem Slovenska teda pôsobíme aj v Čechách, v Maďarsku a v Rakúsku, takže... Tam vidíš, aký dopyt, že tam je to silnejšie v Česku a Maďarsku? Stále Slovensko je náš najsilnejší trh, Česky druhé a potom Maďarsko a Rakúsko riešime tak nejak viac okrajov. No a keď si hovoril, že 200 lístkov, napríklad okolo teda 200 lístkov na El Clásico, tak čo bol taký najväčší zápas, kde sa vám podalo dostať, že niekoľko stoviek ľudí, alebo na aký si spomínaš? Boli už aj tisíce ľudí. Tisíce? Ja myslím, okay. Že najväčší jeden teda zápas, kde sme mali najviac ľudí, boli majstrovstvá Európy v roku 2016 vo Francúzsku a zápas Slovensko-Anglicko. Teraz kolegovia by mi vynadali, lebo stále zabudám, že koľko sme tam mali ľudí, ale ak si dobre pamätám, 6 alebo 7 vlastne lietadiel, akože špeciálov, k tomu autobusy a nejaké komerčné lety, takže ja chcem tiež povedať teraz to číslo, poviem 1500, 2000, niečo také. Ktorí išli cez vás? Oni išli cez nás. Máte nejakú konkurenciu na Slovensku vôbec? Existuje zo pár menších agentúr alebo v podstate takých nejakých, neviem, živnostníkov, jednotlivcov, ktorí... Šmelinárov, áno. A za to ma tiež nepochvália, lebo že akože poznávame sa, nejak sa aj vidujeme. Ale sú v podstate ľudia, čo väčšinou fandia nejakému jednému klubu a možno tam majú nejaké kontakty a vedia tam pomôcť. Takže, ale ako firma nejak v našich rozmeroch, alebo firma s nejakými procesmi a ja neviem, oddeleniami takéto veľkosti nie. To si pamätám, keď idem na zápas niekde na Slován, tak tam tí ľudia chodia, nekúpiš lístok, to ste nie vy, ale... To nie sme my, tomu sme sa od začiatku vyhýbali a doba vlastne ani tomuto typu biznisu veľmi nepraje, lebo väčšina lístkov teraz sú elektronické a mobilné, častokrát už teraz aj personalizované, takže... By si neodporúčal ľuďom kupovať takto lístky? Je to stále rizikom, akože dá sa, ale každý víkend nám volajú ľudia z celej Európy, že mali slúbené, nedodali, kúpili niekde online bez lístka alebo nejaké falošné, nepustili ich turniket, takže každý víkend vlastne riešime na mieste ešte nejaké takéto záchranárske akcie. Ako si vy overujete, či ten dodávateľ vašich lístkov je relevantný a či vás neoklame, alebo stalo sa vám, že ste nakúpili lístky a potom nič? Myslím, že ani nie. Akože stali sa nám extrémne situácie, že náš dodávať, alebo teda náš človek, delegát s lístkami kvôli úrazu sa nemohol dostaviť na stretnutie s klientami v meste a teda nestihol im včas dodať lístky, takže sme boli nútení naozaj last minute tam zháňať lístky. Kade aké, naozaj, že sme to tam aj kupovali po uliciach a ako sa dalo. A tam, myslím, že to bolo na Arsenale, mám pocit, že nejakí ľudia mali problém, že sa nedostali a museli sme im ešte raz kúpiť teda nové, že sa dostali až neskôr, takže v takýchto extrémnych situáciách sa môže stať, ale sme v podstate členmi medzinárodných asociácií cestovných alebo športových cestovných kancelárií a agentúr, kde si tých dodávateľov overujeme a aj, že to je úplne... Aj, že ani toto nie je nejaká obava, že by sme
nejak šlapli vedľa. Môže sa stať, že firma skrachuje, nedodá čokoľvek, ale vždycky tam máme aj nejakú možnosť B a C, že nie je to nejaké ohrozujúce. No a čo ma ešte zaujíma za také je, že vy ste začínali s názvom Football Tour, ale už nerobíte len futbal, robíte niekoľko iných ďalších zaujímavých športov, takže je na stole téma rebrandingu u vás aktuálnou témou, lebo Football Tour to už nie je, už to je všeobecný tour, všeličo. Toto takže... je téma už dlhých rokov a s kýmkoľvek sa stretnem z toho hlavne nejakého brandového sveta, alebo marketéri, takže to je prvé, na čo ma upozorňujú. Ale tiež sa to delí na dva tábory. Polovica hovorí, že áno, rebrand, musí to byť nejaký medzinárodne, nejaké univerzálne slovo, nezávislé, aby sme teda mohli ísť do šírky a nebolo to nejaké limitujúce. Ďalší zase hovoria, že už je to proste brand, sme na tom trhu 15 rokov a ľudia nás tak poznajú, že tým rebrandom by sme mohli aj v podstate za veľa peňazí naučiť ľudí, ktorí nás poznajú ako Football Tour, že to, čo si chcú objednať, si objednajú teraz pod nejakým iným brandom. Takže ja sa aktuálne prikláňam k tomu, že ostaneme asi Football Tour. Ten futbal naozaj je 90% tých záujmov a stále dokážeme mať tisíce ľudí na hokej alebo na formulu a ľudia to na tom webe vedia nájsť, takže skôr je v pláne vylepšiť web, urobiť ho prehľadnejším a asi ostaneme už pri tom Football Toure. Áno. Rebranding sa nekoná, ale asi má to svoje opodstatnenie. Keď si sa dotkol toho marketingu, ako vy robíte vlastný marketing? Využívate nejaké že PPCčka, alebo tvoríte vlastný obsah, alebo ako pristúpite k marketingu? Taký asi štandardný mix od PPCčiek napred všetkými platformami. Zároveň sa snažíme robiť čo najviac kontentu, originálneho, takého, čo inde fanúšky nenájde, ja neviem, nejaká história klubov, štadiónov, nejaké rivality. Snažíme sa prinášať obsah z tých našich zájazdov, nejaký, ja neviem, atmosféra v bare, ako to funguje pred zápasom, lebo v podstate každá tá destinácia, alebo každý ten klub je špecifický a tá kultúra toho fandenia alebo toho športu je všade iná. Takže toto sa snažíme sprostredkovať, zároveň nejaké blogy, newsletter, máme pár nejakých influencerov alebo influencerov, ambasádorov. A možno taká najlepšia spolupráca je so Števom Ejselem, čo je taká už legenda slovensko-českej formule. Takže áno, snažíme sa v podstate taký ten tradičný mix mať nejak zastúpený. Keď sa pozriem na toho zákazníka vášho ideálneho, tak správne trafím, keď poviem, že vyše 90% sú muži? Väčšina sú muži, ale není to zďaleka 90%, takže je to vyrovnanejšie. A pri tom futbale asi je tá dominancia mužov najväčšia. Pri formule menej, prekvapivo. Hlavne od vzniku dokumentu na Netflixe. Nespomínam si teraz na názov. Viem asi, čo myslel, tiež si nespomínam na názov, ale bolo to... Áno, no, ľudia to pozerali a naozaj, že celé rodiny, proste bolo to na príbehoch postavené, tak ako Netflix to vie a veľa aj žien to pritiahlo k tej formuli. Takisto hokej, to vždy bolo aj taká viac ženský šport. Takže myslíš, že ženami najviac panuje teda hokej formula? Hokej formula a tá vlhová asi rovnako. Ale aj na tie futbalové zápasy, že ono, veľakrát je to zájazd do Paríža, do Milána, do Ríma na 2-3 noci a ten futbal z toho sú 2-3 hodiny a ono aj pre tie ženy, alebo aj nefanúšika, je to väčšinou štádion, ktorý je majestátny, že ten aj prázdny štádion je zážitkom a ešte k tomu teda plný fanúšikov s atmosférou, s nejakým choreom, že naozaj je to zážitok pre kohokoľvek, takže chodia aj páriky, chodia aj babské partie a mama so syn s deťmi, naozaj. Áno. No mňa čo zaujalo, tak vy máte aktuálne na stránke taký zájazd do Las Vegas na NFL. Ten stojí, že 12 000 eur. To mi povedz, že koľko lístkov predáte na takéto zápasy, ktoré sú, že 100 tisíce, už 10 tisíc eur často. Toto konkrétne dáme pár jednotlivcov, pár skupiniek, že tá NFL je stále, povedzme, že okrajový šport, a aj keď v posledných rokoch nejak rastie na popularite. A jasne, toto je top event, možno aj celkovo jeden z najslavnejších športových eventov na svete. A keďže v Amerike a v Las Vegas, tak aj z najdrahších. Takže tam to je, ja neviem, do 20 ľudí. Mm-hmm.
Aj tak dosť. Aj tak dosť, nájdu sa. A neviem, či máme niečo porovnateľné cenovo. Mali sme napríklad veľkú cenu Singapuru. Tento rok to som bol ja. Mal som to šťastie a tam sme mali tiež nejakých 20 ľudí. Akože bolo to, bola tá cenovka v tisícoch. Si mal šťastie, že si kúpil sám od seba lístok. Mal som šťastie, že som sa prihlásil ako delegát. Okay. A robíme napríklad Buenos Aires, derby, to sa dokonca volá Superklasiko, takže nielen klasiko, ale Superklasiko, to je Boca Juniors a River Plate. To koľko stojí? Teraz sme to mali od 3000, myslím. Od 3000. A snažíme sa ísť viac aj do toho sveta. A jednak aj nás to baví, nové destinácie, že všetko sme športoví fanúšikovia a sami sa tam chceme ísť pozrieť, aj je to niečo nové, nové krajiny, zaujímavé a áno, je tu dostatok športových fanúšikov, ktorí na to majú prostriedky a vedia si dovoliť aj tento typ zájazdov, ale je to stále, ja by som povedal, v jednotlivcoch malé skupinky, takže nie sú to žiadne masovky. Napríklad ten NFL zápas v Las Vegas tam tiež, ako keby, že cez nejakú agentúru ste nejaké tie lístky zohnali, alebo sa vám stáva aj to, že od takýchto ľudí, ktorí proste predávajú len tak lístky, hoci to je možno nedôveryhodné často, ale kúpite aj také? Konkrétne táto NFL, myslím, že to je dobrý príklad, kde sa k lístku Slovák proste nedostane nijak. Ani neviem vlastne v tej Amerike, ako to majú rozdelené. Predpokladám, že sponzori, partneri a ja neviem, v podstate každý v Amerike, čo niečo znamená, tak na tomto zápase chce byť. Takže tam zase máme agentúry, ktoré majú na to svoje zdroje, páky, to už úplne presne neviem, kde sa oni k tomu dostanú. Preto aj tá cenovka je v tisícoch, asi vyššie tisíce. Po ceste z tej ceny 12 tisíc, väčšina bude určite lístok. Dobre, letenka a hotel na pár noci v tom Las Vegas je už tá jednoduchšia časť. No, ešte si spomínaš na nejaké takéto v úvodzovkách, že šialené zápasy, kde ste sa zúčastnili, kde ste boli, čo mohlo byť také, že ste išli naozaj, že ani si nevedeli, ako to dopadne, ale proste ideme tam niekde na opačnej strane sveta a teraz neviete, ako to dopadne. Lístky boli drahé, zápas lukratívny. Nenapadne ma úplne v tom svete, hlavne keď ideme do sveta, tak sa snažíme ísť na istotu, že tam naozaj neriskovať. A v Európe asi ma nenapadne nejak konkrétne príklad na, alebo odpoveď na tvoju otázku, ale akože zažili sme už naozaj za tie roky kadejaké problémy a väčšinou spojené s tými lískami a naozaj vo výnimočných prípadoch v podstate jednotlivci, že to pocítili aj tí ľudia alebo tí klienti v konečnom dôsledku, že boli nejak obmedzení alebo dostali niečo iné. A v tých prípadoch vždy to kompenzujeme, riešime na individuálnej báze. Tých párkrát proste tú chybu sme si priznali, aj keď teda tá nastala niekde v tom reťazci, ale však klient to kúpal od nás, takže my sme boli zodpovední a myslím, že vždy sme to nejak doriešili k spokojnosti, ale naozaj od zabudnutých lístkov, okradnutých ľudí, zmeny v nejakej dodávke tých lístkov. Má to strašne veľa premenných v tom čase, že to nie je len, že kúpim si jeden zájazd, ale tam sa môže všeličo ešte zmeniť proste počas toho procesu. Ja neviem, zmenené lety, posunuté, zmenené dátumy zápasov, preložené, takže naozaj čokoľvek a sme už všetci takí, alebo hlavne tí seniornejší ľudia u nás otrli, že zažili sme už toľko krízových situácií a zmien, že som teda za to rád, že máme tú skúsenosť, že teraz čokoľvek sa stane, tak riešime to v podstate s chladnou hlavou a že máme tú skúsenosť to nejako dotiahnuť. Že málo čo nás už prekvapí. Za tých 15 rokov vieš mi nejak povedať spätne, že koľko ľudí už využilo vaše služby, na koľko zájazdov ste poslali? Ja sa úplne v hlave to nemám. Viem, že to je cez 100 tisíc. 100 tisíc to už bolo niekedy po korone a tiež tento rok úplne to číslo si nepamätám, ale je to určite cez 10 tisíc za rok. 10 tisíc za rok je celkom pekné číslo. Plánujete sa otvoriť aj iným možno športom, alebo nielen športom, ale iným zážitkom? Že rozmýšľali ste nad tým, že ten šport vás tak trošku limituje v úvodzovkách, že robíte, lebo už máte tie skúsenosti s tým, že ako sa bukujú letenky, destinácie a podobne. Chcete sa otvoriť iným segmentom, nielen tomu športu, ale možno niečomu inému, nejakým iným zážitkom? Aj sme také obdobie pred koronou v tom takom rozmachu, že sme skúšali kadečo iné a tak sme sa cítili ako veľkí podnikatelia, že čokoľvek pustíme, tak to pôjde. Takto sme v podstate aj nie úplne úspešne spustili v podstate našu pobočku v Chorvátsku a v Rumunsku, že tam to bolo na nejaké také nule, tak sa to motalo. Takisto jeden podobný projekt v Čechách, taký paralelný, ten bol úplný katastrofa. A to bolo o čom? To bola v podstate
nízkonákladová alebo taká lacná verzia našej cestovky pod iným brandom, kde sme chceli robiť viac autobusové zájazdy a vyslovene tam ísť nejako na cenu. Nevyšlo, zlý partner a aj zlé riadenie, taká naivita z našej strany. Skúsili sme športový pub, kde sme chceli tvoriť komunity fanúšikov a spoločne sledovať zápasy. Tiež to tak nejak... To tu v Bratislave? Bolo v Bratislave, volalo sa to Tribúna pub, urobili sme tribúnu, veľké plátno, aj obrazovky, takže také niečo, čo tu není a možno v zahraničí sme videli, ale tiež tým, že nebola to náš nejaká primárny biznis, ani v tom gastre skúsenosti nemáme a samotné gastro je proste veda sama o sebe, takže tiež to tak nejak sa motalo pár rokov a potom v korone sme to úplne ukončili. A iné zájazdy máme, sem tam robíme iný typ, alebo teda nešportový zájazd pre firmy, alebo pre nejakých partnerov, pre nejaké kluby, možno federácie. A úplne do iných segmentov nejak sa nehrnieme, že sme komforty tam, kde sme. Chceme hlavne vylepšovať to naše portfólio zájazdov, reflektovať tie dopity klientov, takže pridávať nové športy, to nás baví, nové destinácie, ale ani nejaký veľký rást, ani nejaký zasa otváranie sa novému typu zájazdov. Preto sa pýtam vás pohľadu tej škálovateľnosti, ste stále obmedzení tými lístkami a tými agentúrami, koľko vám predajú. Tak ale zjadne vám to strašne, ste skromní, takže takto to bude aj... A ja to teraz všade v poslednej dobe alebo rád o tom debatujem, že je také to nastavenie všeobecné, že stále rásť a čo nové a čo budete pridávať a kam ešte budete expandovať a my sme v podstate v tej korone nejak sme si to tak uvedomili, že sme tak dúfali v ten nejaký návrat, ale teraz sme úplne komfortní, ani alebo ja osobne nevidím ani nejaký zmysel v ďalšom raste, že nejak osobne nepotrebujem si niečo dokazovať ani nikomu. Tiež zarábať viac peňazí asi je príjemné, ale nie je to len o tom a takže v tomto máme úplne jasno. Čo ťa najviac baví na tejto práci? Ale ja som športový fanúšik, takže teším sa, že naozaj šport je to, čo je ten produkt, s ktorým pracujeme. Mňa úplne naplňajú nové destinácie a nové štadióny, že akýkoľvek nový štadión viem navštíviť, tak to je naozaj niečo, čo úplne milujem, je to, každá tá destinácia alebo každé to podujatie je špecifické, že alebo cez ten šport sa veľmi ľahko dá tá kultúra národa nejako spoznať, všade je to odlišné, takže toto ma absolútne baví a v podstate moje pozície, že mal som to šťastie, že máme už nejakú druhú úroveň riadenia vo firme, že, alebo teda tú exekutívu máme už nejako poriešenú, a dokážem naozaj riadiť tú firmu tak nejak z vrchu, takéto makro a to ma baví a tiež sa s tom snažím zlepšovať. Takže tá kombinácia toho nášho produktu, cestovania a zároveň akože riadenie firmy a stále vylepšovanie tých procesov aj toho zážitku. Máte nejaké zájazdy alebo cítite dopyt nejakých zájazdov do Ruska napríklad? Rusko sme mali v itinerári a cestovalo sa tam, myslím, že dvakrát tam boli majstrovstvá sveta v hokeji a majstrovstvá sveta vo futbale a potom Moskva a Petrohrad boli také destinácie, že na nejaký dobrý zápas tam zvykla ísť nejaká skupinka. Ono to bolo asi viac o tých destináciách, že ľudia to chceli vidieť zažiť ako ten šport, ale jasne od vojny v podstate nula a myslím, že nejak skoro sa to aj nevratí. No. No tak možno najbližšie vás čakajú výzvy, ako budú majstrovstvá sveta v hokeji v Českej republike a potom majstrovstvá Európy vo futbale. Takže tam už zahňate lístky, už máte? Riešime, je to obidve podujatia veľmi žiadané, na Slovensku, v Čechách populárne, takže aj no, tento najbližší polrok bude u nás veľmi intenzívny a silný. Takže, ale zasa, obidve podujatia tešíme sa aj z toho úspechu, hlavne pri postupe futbalistov na to Euro, že tam sa toho môžeme zúčastniť. Aj teda, že fanúšikovia budú mať možnosť to zažiť, lebo obe podujatia naozaj odporúčam všetkým. Je to, zasa nie je to len o tom samotnom sledovaní športu, ale proste tie fanzóny, fanúšikovia z celého sveta, ľudia známi, neznámi a celkovo taká tá športová atmosféra, že je treba to zažiť. Jasné. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Toto bol Let's Talk Business. Uvidíme sa v ďalších častiach. Čaute.